mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, vítam vás všetkých, ktorí ste tu v chráme, ale aj všetkých, ktorí nás sledujete doma cez internet. Sme na štvrtkových večerných službách Božích pri Božom slove, aby sme dnes spoločne uvažovali nad tretím blahoslavenstvom Pána Ježiša Krista, o tom, že blahoslavení sú tí, ktorí sú krotkí. Začneme tieto služby Božie pred spevom Pomoc naša. Pomoc naša, buď v mene Hospodinovom, ktorý učinil nebesa i zem. Pane náš, ty nám otvor pery, k nám so svojou pomocou. O Pane, túto pomoc neodkladaj. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Thank you.
Pán Boh, buď s vami. I s duchom tvojim. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Milý Duchu Svätý, príď prosíme, zostúp na nás a posväť naše srdcia, aj naše mysle, aby sme aj v tomto zhromaždení počúvali Božie slovo, dobre mu rozumeli a s radosťou ho prijímali. Prosíme ťa, aby nás tvoje slovo prebudilo k úprimnému pokániu a k živej viere, aby sme boli ľudom novým v Kristovi dokonalým. Prosíme ťa, aby sme v moci Ducha Svätého boli posvetení a zachovaní v pravej a živej viere, aby sme ťa s Otcom i Synom oslávili svojim životom teraz i vo večnom blahoslavenstve. Božie slovo čítame v 37. žalme takto. Nevzblkni hnevom proti zlosinom, nezáviť páchateľom bezprávia, lebo rýchlo uschnú ako tráva a uvednú ako zelená bylina. Dôveruj Hospodinovi a dá ti, po čom ti srdce túži. Raduj sa v Hospodinovi a dá ti, po čom ti srdce túži. Uvaľ na Hospodina svoju cestu, dúfaj v Neho a On vykoná. Vyvedie tvoju pravdu ako svetlo a tvoje právo ako jasné poludne. Utíš sa pred Hospodinom a čakaj na Neho. Nevzblkni hnevom proti tomu, kto má úspech v živote, proti človeku, ktorý strojí úklady. Zanechaj hnev a opusť zlosť. Nevzblkni hnevom, to vedie len k zlému. Lebo zlosinovia budú vyťatí, no dúfajúci v Hospodina budú vlastniť zem. Máličko ešte a niet bezbožníka. Pozrieš na jeho miesto a hľa, niet ho. Lež pokorní budú vlastniť zem a radovať sa v hojnosti blaha. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
Skloňme sa k modlitbe a v duchu a v pravde sa pomodlíme takto. Pane a Bože, ďakujeme Ti za to, že každý jeden deň môžeme byť v Tvojej škole a že zvlášť v tejto chvíli môžeme sedieť pri Tvojich nohách, Pane Ježiši, aby tak, ako si na vrchu vyučoval svojich učeníkov, aby si vyučoval aj nás, svojmu slovu. A tak očakávame na Teba, na Tvojho ducha, na Tvoje pôsobenie v našich mysliach a v našich srdciach. Amen. Bratia a sestry, z úcty k Božiemu slovu povstaňte a vypočujte si ďalšie blahoslavenstvo Pána Ježiša Krista, ktoré je napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 5. kapitole v 5. verši, kde čítame tieto slova. Blahoslavení krotkí, lebo oni dedičmi zeme budú. Amen. Milí bratia a milé sestry, čo nám napadne, keď počujeme slovo krotký? Možno nám napadne prirovnanie, ktoré používame o človeku, keď povieme, ten človek je krotký ako baránok. Predstavujeme si pod tým človeka, ktorý krotko ide tam, kam ho vedú, ktorý neodporuje, ktorý sa podriaduje. Ale neraz si pod tým slovom krotký predstavujeme aj človeka, ktorý možno sa ľahko prispôsobí, ktorý neprezentuje svoj názor, ktorý nebojuje s druhým v nejakých výmenách názorov. V gréckom jazyku a v tej dobe, keď ľudia počuli slovo krotký, tak si nepredstavili človeka, s ktorým si môžeme robiť, čo chceme. Pán Ježiš Kristus je u proroka Izajáša v tej piesni o trpiacom Božom služobníkovi predstavený ako krotký baránok. Viedli ho ako baránka na zabitie. Strápený, pokorne trpel. Pán Ježiš však nebol baránkom, krotkým baránkom v tom zmysle, že by povedal, robte si so mnou, čo chcete. Ježiš bol krotkým baránkom v zmysle, poddávam sa Otcovej vôli a robte so mnou to, čo chce so mnou urobiť môj Otec, čo je v Božom pláne, čo je Božou vôľou. Robte so mnou to, čo máte urobiť. Pán Ježiš nebol ani krotký v tom zmysle, že by povedal, čo mi poviete, to bez rozmýšľania urobím. Tomu sa bez rozmýšľania podriadím. Pán Ježiš je krotký v zmysle naozaj tom, že sa podáva Otcovej vôli. Že berie na seba aj zlé, aj utrpenie a pôjde tam, kam ho povedú. Ale to všetko iba podľa Otcovej vôle. Naozaj si často myslíme, že krotký človek je ten, ktorý urobí všetko to, čo od neho druhí chcú. Chcú od neho, aby nerobil v práci nejaké zbytočné problémy či prekážky a zakryl nejaké podvody. A on povie, dobre. Chcú od neho, aby oklamal niekoho. A on povie, dobre. Toto iste nie je krotkosť, na akú nás upriamuje toto tretie Ježišovo blahoslavenstvo. A krotkosť si ani nemôžeme pomýliť s nejakou zbabelosťou.
že radšej nič nepoviem, radšej sa prispôsobím, radšej budem ticho. Krotkosť nemá nič spoločné s prispôsobovaním sa zlu, hriechu alebo svetu. Krotkosť v sebe zahŕňa tichosť a pokoru. Krotkosť v sebe zahŕňa ochotu zniesť aj zlo, ktoré sa mi bude diať, ale len preto, že ja nestratím svoje presvedčenie. Že nestratím presvedčenie, že kráčam podľa Božej vôle. Krotkosť v sebe zahŕňa silu kráčať podľa Božích príkazov a silu znášať preto aj ťažkosti. Krotkosť znamená prijímať v tichosti aj zlo, ale zároveň kráčať po Božej ceste. Skúsme ale, bratia a sestry, možno pozrieť na nejaké konkrétne príklady krotkosti z Biblie. O Mojžišovi, najväčšej postave starej zmluvy, čítame, a tak je to napísané v 4. knihe Mojžišovej, že Mojžiš bol o mnoho pokornejší ako všetci ľudia na zemi. V hebrejčine je na tomto mieste použité slovo, ktoré by sme mohli preložiť aj ako krotký alebo tichý. Mojžiš bol najtichší zo všetkých ľudí alebo bol najkrotkejší zo všetkých ľudí na zemi. Pri akej príležitosti sa toto o Mojžišovi hovorí? Hovorí sa to o ňom v situácii, keď jeho najbližší, sestra a brat, Mária a Áron, sa postavili proti nemu. Keď ho kritizovali preto, akú manželku si zobral, je napísané v Biblii, že to bola Kúšíka, teda Etiopčanka, možno žena tmavej pleti. To je dôvod na to, aby sme niekoho urážali. Áron a Mária mu to vyčítali. A možno ním aj pohrdali preto. Ale dokonca idú tak ďaleko, že títo dvaja sa postavia proti nemu aj ako proti Božiemu služobníkovi a hovoria, či skrze nás nehovorí Hospodin takisto ako skrze teba, Mojžiš. Myslíš si, že si viac? A čo robí Mojžiš? Je ticho. Nebúri sa a neháda sa s Máriou a s Áronom. Mojžiš túto situáciu pokorne prijíma. Nesie to, lebo vie, že Pán Boh to vidí. A vyslovene je tam napísané v tom texte, ale Hospodin to počul. Pán Boh nie je mimo nás, keď sme urážaní, keď sme vysmievaní, keď sme ponižovaní, keď sme nedocenení, keď sú spochybňované naše kvality alebo naše obdarovanie. Hospodin to počuje. A preto je Mojžiš ticho. Lebo nemusí hovoriť. Lebo niekto iný bude konať, nie on. A preto je o ňom napísané, že Mojžiš bol najviac krotký, najviac pokorný, najviac tichý zo všetkých ľudí na zemi. Lebo od svojich najbližších dokázal zniesť vysmiatie, opovrhnutie, poníženie, lebo vedel, že jeho pomocníkom a obhajcom v tejto situácii je Hospodin. Ak máš zostať krotký v takýchto situáciách, tak pamätaj na to, kto je tvojim obhajcom, kto je tvojim pomocníkom, kto vidí a kto počuje. Je to Hospodin. A v Novej zmluve v evanjeliách čítame, že Pán Ježiš sám o sebe hovorí, že je krotký a pokorný srdcom. A pri jeho vstupe do Jeruzalema na kvetnú nedeľu čítame, že prichádza krotký, sediac na oslovi. Kráľ, ktorý by mohol v jednej sekunde zmiasť všetkých z povrchu zeme,
prichádza krotký a rovnako príjme svoje opovrhnutie a svoj výsmech. Toto je krotkosť. Schopnosť zniesť aj zlé a ísť smerom, ktorý mi určil Pán Boh. Ježiš vedel, čo ho čaká v Jeruzaleme a predsa tam vchádza. Aj keď je oslavovaný, nie je pyšný a nadutý preto, ale vstupuje v krotkosti a v tichosti do tohto mesta. Lebo sa poddáva Bohu a jeho vôli. A toto dokáže iba človek, ktorý je naplnený duchom. Lebo jedno z ovocí ducha, a to je možno ten tretí, posledný príklad, je aj krotkosť. Apoštol Pavol, keď menuje ovocie ducha, tak tam uvádza aj krotkosť, tichosť. To nie je z nás. To nie je naša povaha. To nie je náš tréning, naše sebaovládanie. To je výsledok pôsobenia Ducha Svätého v mojom a v tvojom srdci. A ja som už aj v nedeľu povedal, že tento čas medzi vstúpením a zoslaním ducha bol vždy v cirkvi časom intenzívnych modlitieb, aby Duch Svätý konal v ľudských srdciach. Modlíme sa o to, aby konal aj v našich. A aby jeho ovocím bola aj naša viditeľná krotkosť, tichosť. Pán Ježiš, bratia a sestry, ku každému tomu blahoslavenstvu dáva aj nejaký sľub. A aj dnes ho počujeme. Blahoslavení krotky, lebo oni dedičmi zeme budú. Z pohľadu sveta sa zdá, že krotký človek, tichý človek, pokorný človek nemá budúcnosť, lebo tie slová, že budeme dedičmi zeme, by sa dali preložiť aj tak, že máme budúcnosť, máme perspektívu nejakú. Krotký človek, tichý človek je z pohľadu sveta neperspektívny. Nemá budúcnosť. Podľa sveta pokorný človek sa správa bláznivo, nesprávne, chybne. Svet povie pokornému, čoho si ticho, ozvi sa, bojuj za svoje práva, buď tvrdý, dravý, bezohľadný, lebo inak nemáš budúcnosť. Ale Ježiš hovorí práve krotkým, že budúcnosť majú. Lebo milujú svojho Boha. A trpia a znášajú ťažkosti a často so slzami, ale vedia, že budúcnosť je ich, že je naša. Ak sme Kristovi, ak máme ducha tichosti, pokory a krotkosti takú, ako mal Ježiš. V žalme 37., ktorý sme počuli z oltára, v 11. verši, v tom poslednom, ktorý som tam prečítal, je ten istý sľub. Žalmista hovorí, ale pokorní budú vlastniť zem. Pokorní budú vlastniť zem. Nie nadutí, nie s ostrými lakťami, nie pyšní, ale pokorní budú vlastniť zem. A radovať sa budú v hojnosti blaha. Žalm 37. je veľkým povzbudením a zasľúbením pre ľudí, ktorí sú krotkí. Tak, ako sa Izraelcom zdalo, aj v dnešnej dobe sa zdá, že na tomto svete sa má lepšie bezbožný človek ako spravodlivý. Že na tomto svete sa má lepšie ten, kto má veľké ústa a široké lakte, ako ten, kto vie v pokore prijať aj Božiu vôľu, ktorá je možno úplne iná, ako chceme my. Bezbožník robí podvod a postaví si vilu pri mori. Iný klame a za to klamstvo si možno dokáže kúpiť nové auto. Iný podplatí a žije si na vyššej úrovni alebo je prijatý do zamestnania či na vysokú školu. A my si môžeme povedať, toto je človek, ktorý má budúcnosť, ktorý to vie, ktorý vie ako na to. Ale 37. žalm a aj toto Ježišovo blahoslavenstvo nám pripomína, že bezbožní budú vyťatí,
že nemajú budúcnosť, že im nepatrí svet, im nepatrí večnosť. Napriek tomu, že bezbožníci prosperujú a zdá sa im, že im bude patriť zem, v skutočnosti títo ľudia budú zo zeme podľa žalmistovho slova vyťatí. Ani jeden nemá budúcnosť. Zem zdedia tí, ktorí dôverujú Pánovi, ktorí sa radujú v Pánovi, ktorí uvalia na Hospodina svoju cestu, ktorí sú pokorní a krotkí a pristávajú na Božej vôli. Bratia a sestry, keď Pán Ježiš blahoslaví krotkých, keď hovorí, že oni budú dedičmi zeme, tak hovorí o ľuďoch, ktorí sa naozaj rozhodli prijímať Božiu vôľu ako tú najvyššiu vo svojom živote. Myslí na tých, ktorí prišli ku Ježišovi a povedali: ty buď môjim kráľom, za tebou pôjdem, teba chcem poslúchať, tebe sa chcem podriadovať. V tvojom mene znesiem aj utrpenie, aj príkorie, aj zlo, lebo ty si prešiel tou cestou, Pane Ježiš, ty si mi dal príklad a ty si so mnou na tej ceste. A to je výsada pre mňa. A ďakujem, že môžem na teba očakávať. Krotký, pokorný človek vie, že nič nestratí. Vie, že na tomto svete sú len dve cesty. Cesta sebarealizovania, sebeckých ambícií, cesta marného zisku, ktorý nehľadí na to, čo si o tom myslí Boh. A druhá cesta je cesta, keď sa pokorím pod mocnú Božiu ruku. Cesta krotkosti. To je cesta, na ktorej možno vidíš, ako mnohí robia všeličo, aby sa mali dobre. Ale ty sa snažíš robiť veci poctivo, aj keď si možno kvôli tomu nivočený a vysmievaný a ponížený. Ty vieš, že Pánom Bohom opustený nebudeš, že ťa podoprie, že bude s tebou. Bratia a sestry, je vzácne to zasľúbenie, to blahoslavenstvo Pána Ježiša Krista. To pozvanie byť krotký, aby sme zdedili zem. Byť krotký znamená v pokore prijať Božiu vôľu za svoju a neustúpiť. Byť krotký znamená nie sa prispôsobiť každému a za každú cenu, ale naopak, kráčať Božou cestou, aj keď si preto znesiem výsmech a utrpenie. Nebojme sa niesť ťažkosti pre Krista. Nebojme sa ísť cestou podľa Jeho vôle, lebo On nám zasľúbil, že nám patrí budúcnosť. Iba krotkí, pokorní budú dedičmi zeme. Amen. Pomodlíme sa. Ďakujeme ti, Pane Ježiši Kriste, aj za toto ďalšie vzácne blahoslavenstvo, ktoré sme dnes večer mohli počuť. Ty blahoslaviš tých, ktorí sú krotkí, tichí, pokorní. A my ďakujeme za to, že môžeme vedieť, že to nie sú ľudia, ktorí sú bez názoru. Že to nie sú ľudia, ktorí nevedia diskutovať. Že to nie sú ani ľudia, ktorí sú vždy ticho. Ale že krotkí sú tí, ktorí prijali tvoju cestu, tvoju vôľu, tvoju pravdu a podľa nej robia všetko vo svojom živote. Tak ťa prosíme, aby sme boli krotkí v tomto zmysle.
aby sme mali silu vyplniť to, čo Ty chceš od nás, Pane. Aj keď to pre nás nieraz znamená výsmech či pohanenie. Aj keď to mnohokrát možno znamená stratu v tomto svete. Alebo nepochopenie. Či vylúčenie. Daj nám, prosíme, k tomu odvahu. A prosíme, aby tá Tvoja cesta kríža, na ktorú aj dnes myslíme, aby tá Tvoja cesta krotkosti, tichosti a pokory, v ktorej si prijal všetko, čo sa malo diať s Tebou, aby bola pre nás posilnením. Daj, Pane, aby sme sa nevzdali. A prosíme, aby sme nezabudli na to, že dedičmi zeme nebudú tí, ktorí vedia kričať, ktorí majú veľké ústa, ktorí sa vždy presadia za každú cenu, ktorí druhých odstrčia alebo ktorí druhých pošliapu. Tí nie sú dedičmi zeme. Tí nemajú budúcnosť, tí nemajú perspektívu. Prosíme, aby sme nezabudli, že perspektívu v Tvojich očiach majú tí, ktorí v pokore idú po ceste Tvojich príkazov. Posilňuj nás, Pane, na tejto ceste. Vypočuj túto modlitbu i naše tiché modlitby, ktoré ešte chceme vysloviť vo svojich srdciach. Veríme, Pane náš, že Ty počuješ aj tieto tiché modlitby a chceme všetko, čo máme ešte vo svojich mysliach, zhrnúť aj do spoločnej modlitby a voláme k Tebe v pokore ako Tvoje deti. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pripomínam, bratia a sestry, že zajtra v sobotu a v nedeľu sa koná celoslovenské stretnutie evanjelikov online. Keď máte možnosť, pripojte sa, program je na našej stránke ecau.sk, takisto aj na facebookovej stránke nášho cirkevného zboru, takže nájdete linky na tieto stretnutia na každý deň. Sme srdečne pozvaní byť v takto spoločenstve. Sú pred nami svetodušné sviatky, služby Božie v nedeľu budú o 9. hodine, o pol 11. a 18. hodine. Tie o 9. hodine sú skôr pre vás, ktorí ste nad 60 rokov, tie o pol 11. pre tých, ktorí majú menej ako 60 rokov. S láskou vás pozývam aj do tohto spoločenstva. Teraz už povstanúc, prijmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva s vami všetkými od teraz až na veky vekov. Amen.
Ja som viny kmeňa, vy ste ratolesti, hovorí Kristus Pán. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Milý Duchu Svätý, darca všetkých dobrých darov, ďakujeme Ti srdečne, že si nás aj dnes týmito darmi naplnil vo zvesti svojho svätého slova. Prosíme ťa pokorne, aby sme z Tvojej moci prinášali aj dobré ovocie a žili sme v pokore, krotkosti a tichosti. Buď vždy prítomný v našich srdciach ako verný radca a tešiteľ v zármutkoch, taktiež učiteľ pravdy a podľa svojej rady veď nás po tejto zemi a priveď nás tam, kde ťa budeme chváliť na veky vekov. Pán Boh, požehnaj a ochráňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoje časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Bratia a sestry, Pán Ježiš Kristus nás aj dnes uistuje o tom, že perspektívni ľudia, ľudia, ktorí majú budúcnosť, nie sú tí, ktorí majú ostré lakte či veľké ústa, ale ktorí dokážu v pokore, v krotkosti a v tichosti kráčať podľa Božej vôle po Božej ceste. Rozíďme sa už teraz v Božom pokoji, nech je Pán Boh s vami všetkými a nech všetkým vám dá pokojnú a dobrú noc.